Učíme sa s dobrými a starými priateľmi, učiteľmi, školskými hrami. Ideme svojou cestou túžby, fantázie a nádeje. Naučili sme sa, ako vás oklamať a ako spraviť nevinné tváročky, keď sa niečo stalo. Už vtedy bolo jasné, že s vami nebude ľahko. Veru, že sa natrápili vaše pani učiteľky, ktoré častokrát celé prestávky prebesedovali o tom, ako učiť, čo robiť a ako po všetkých neplechoch predovšetkým zachovať kľud. Avšak nadišiel čas, kedy by sme vám mali odovzdať naše posledné slová. Všetci vám ďakujeme za vašu trpezlivosť, ochotu a priateľský prístup. Veľké poďakovanie patrí hlavne vám, učitelia. Ale ipak sve to treba proći osnovne školi, jer je osnovna škola najlepši period našeg života. U osnovnoj školi smo stekli prijateljstva, isto i prve ljubavi su se zasigurno desile u osnovnoj školi. Ali ovo je generacija koja je bila specifična, imali su svoj život, živjeli su kako su oni hteli i ja im se na tome divim.